Takže zdravím vás, priatelia. Dneska vám predstavím slovenské pracky, teda varianty, respektíve rôzne stavy tých praciek. Takže začneme od v podstate holej pracky, ak to môžem takto nazvať. Pracka bola nosená, môžeme to aj tu vidieť v týchto miestach. Je samozrejme, dá sa povedať v pôvodnom stave, teda po nosení. Ak si všimnete, tak ten znak je troška nakrivo. Neviem, či to spravili na schvál, alebo to bola nejaká možno chyba výroby. Pracka je samozrejme značená kremnicou. Čiže je jasné, že tie pracky sa vyrábali v kremnici, mincovňa Kremnica. Prvé varianty týchto praciek boli také plechové lisované pracky, ktoré mali v podstate vkladací znak. Tie pracky, myslím, že boli československé vychádzkové a tie znaky sa vlastne robili u nás, lebo na nich bol vlastne československý lev. A vlastne tie pracky sa používali ďalej, ten lev sa odstránil a vložil sa tam ten slovenský znak. To sú prvé varianty slovenských praciek, ale tých je relatívne málo a dosť ťažko sa aj zháňajú. Nemám bohužiaľ takú pracku na ukážku. Hej. Takže toto je štandardná pracka slovenského štátu, ktorá je nosená. Toto je pracka, ktorá je vykopaná. Je v podstate v pôvodnom stave, ako bola vykopaná. Je pekne značená. Myslím si, že nebola až tak dlho v zemi, možno tak 30-40 rokov, alebo bola v dobrej zemi. Troška vidíš, že zoxidovaná. Pracka je samozrejme vyrábané, teda pracky boli vyrábané z mosadze. Toto máme takú troška v horšom stave. No a v podstate v pôvodnom stave, ako boli vyrábané pracky, vyzerali nejak takto. Tie pracky boli černené. Hej. Samozrejme tým nosením sa to černe veľmi rýchlo ošúchalo. Táto pracka bola minimálne nosená, je to vidieť, má samozrejme značenie. Čiže toto je v podstate pôvodný výrobný stav pracky. Áno, jemnúčko je ošúchaná, ale takéto všetky pracky čierne boli. Je to také ako keby nejaké černenie alebo také niečo. Takto vyzerali všetky pracky, ktoré boli vyrobené. Nájsť pracku v takomto stave nie je úplne najjednoduchšie. Myslím, že som ju dokonca kúpil asi z Kanady, tú pracku. Vyšla mi z Kanady. Je naozaj veľmi pekná, v krásnom stave pracka. Tak priatelia, ďakujem za pozornosť. Dneska to len také kratšie video o prackách, nie je tam už moc čoho povedať. Tie pracky, neviem ani v akom období boli vyrábané. Ak niekto vie, môže mi poradiť, napísať do komentárov. Predpokladám možno 39-40, ťažko povedať naozaj. A keďže nejaké záznamy, dokumenty už o tom viac menej nie sú, takže bohužiaľ tie informácie sa už veľmi ťažko dohľadávajú. No. Tak ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.